Vážení diváci, vítajte v našej relácii Na slovíčko. Dnes sme si opäť do našej televíznej obývačky pozvali zaujímavého hostia, takže pevne verím, že sa náš dnešný rozhovor vám takisto bude páčiť. Ja už vítam tu v štúdiu pána Andreja Sitára, ktorý je majster Banického bratstva Herengrund, ktoré pôsobí na Španej doline. Príjemný deň. Vítajte. No a samozrejme na úvod tak trošku poviem niečo o združení, že toto združenie konkrétne síce kontinuálne nadväzuje na staršie rôzne spoločenstva banické, ale toto vaše združenie vzniklo v roku 2003. No a jeho poslaním je obnovenie a rozvíjanie viacstoročnej tradície banických zvykov, zbieranie, reštaurovanie a uchovávanie pamiatok na banskú činnosť práve v našom regióne. Takže toľko na úvod ja. Vy nám samozrejme poviete oveľa viac, ale spýtam sa na začiatok, ako je možné stať sa banickým majstrom, alebo teda majstrom banického bratstva? Je to ohromne jednoduché stať sa majstrom banického bratstva. V prvom rade musíte mať banické bratstvo. Tých banických bratstiev je momentálne na Slovensku už len 20, alebo chvala Bohu, že ich je 20. A my v našom regióne máme zhodou okolností banické bratstvo, alebo spolok, alebo cech. V Ľubietovej banické bratstvo, alebo banické bratstvo na Španej doline, banické spolky, dva na Starých horách a spolok banický, ktorý je vždy nejaká obdoba tej organizácie, ktorá sa nazýva aj bratstvo v Banskej Bystrici. Čiže vybrať si je z čoho v tejto oblasti? No, tak stať sa majstrom, to možno má nejaký postup. Ide o to, že my navazujeme na Banskobystrické a Španodolinské banické bratstvo, ktoré má jednu z najstarších histórií. My máme záznamy, že banické bratstvo existovalo z roku 1450. A v histórii je to vždycky tak, že dokiaľ je všetko v poriadku, tak je to dobré. Ale ako náhle je problém, alebo nazvime to prúser, áno, tak v tom momente sa to uchová v nejakých súdnych listinách. A je zaujímavé, že problémy banického bratstva, ktoré sa začali v roku 1501, kde vznikol konflikt o tzv. Bratstvo Božieho tela, dokumentujú prvých bratských majstrov. Prvý bratský majster, ktorý je známy z histórie, bol v Bystrici istý Königsberger. Ten zomrel v roku 1505. Ďalší bol Ján Turzo, ktorého si zvolili baníci, lebo druhí dvaja bratskí majstri mali nejaké problémy s peniazmi banického bratstva už v tej dobe. Tedy sú zaznamenané z roku 1515 prvý spôsob voľby banického bratstva. A ja sa opýtam, keď chcete byť, alebo keď ste banickým majstrom, musíte byť aj baníkom? Bohužiaľ, tým, že ťažba na Španej doline skončila 1880, tak baníci vymierajú. Došlo to tak ďaleko, že na Slovensku už ťaží len jediná rudná baňa v Hodruši, že boli zrušené fakticky vysoké školy a že vlastne neexistuje dorast a baníci pomaly vymierajú. Z našich 54 členov, ktorých máme, je v dnešnej dobe živých baníkov už len 7. Poďme však do súčasnosti. Banické bratstvo teda funguje na Španej doline. Možno málo kto vie, že robíte aj akcie pre verejnosť. A teda čo vlastne všetko robíte? Čiže skúsme spomenúť napríklad vaše aušusnícke, takzvané aušusnícke sväté omše. Tá tradícia tých banických bratstiev na Slovensku vzniká vlastne od roku 1400, kedy sú známe prvé záznamy, že vzniklo banické bratstvo. Voľakedy to boli čiste náboženské organizácie, ktoré boli to výberové organizácie, nemávali veľa členov a oni sa starali o nejakú káplnku alebo kostol alebo o nejaký rituál. A práve tento rituál banického slúženia, banickej omši sa zachoval od čias toho banického bratstva, ktoré sa volalo Fraternitas Corporis Christi, napriek všetkým nepriazniam až do dnešnej doby. Zachoval sa na Slovensku už len na Španej doline a v Smolníku.
Kedy môžu ľudia prísť na takúto svetú omšu? Túto omšu my slúžime podľa tradícií 5 krát ročne. Vždycky je to na najvýznamnejšie katolícke sviatky, ako je narodenie pána, na zmrtvých vstanie pána, na výročie nášho kostola, čo býva 8. augusta, na sviatok svätého Klimenta, to je náš patrón, a ešte jednu omšu slúžime na Nový rok. Na tejto omši sa baníci zúčastnia v slávnostných uniformách čiernych. Ale okrem toho existuje niečo, čo sa nazýva aušusnícka uniforma, aušusník. Je zaujímavé, že nikto nevie, čo aušusník je. A čo to presne znamená, čo to slovo? Čo je to za pojem, áno? Zatiaľ máme také najbližšie vysvetlenie to, že z protokolu o likvidácii baníckych milícií z roku 1780 sa hovorí, že bolo odovzdaných toľko mušiet, toľko muškiet, toľko šablí, toľko červených nohavíc, toľko bielých. Čiže tam je prvý raz popísaná tá banícka uniforma, aušusnícka. A tá tradícia tých baníkov oblečených v červených nohaviciach, bielých košeliach, zelených čiapkách, plus celebrovanie pri omši s banickými insigniami, to je banické kladivko a želiesko, tak presne tá ceremónia sa zachovala dodnes na Španej doline a možno ho vidieť 5 krát. Fajn, poďme však ďalej. Vy ste skúšali už niekoľkokrát na Španej doline praveké tavenie medi, pretože je pravdepodobné, že niečo také sa tam udialo. Samozrejme, všetko je momentálne v riešení alebo v skúmaní. Povedzte nám teda niečo o tomto experimente. Áno, v poslednej dobe sme uverejnili informácie o pravekej tavbe. Proste, není to náš vymysel. Praveké tavby vo svete sa robia pomerne často a dosť. Je to tzv. Experimentálna archeológia, kde ak chcete niečo potvrdiť, tak to musíte skúsiť s danými prostriedkami typickými pre tú dobu. A pretože na Španej doline došlo k takým presunom obrovských množstiev materiálu, hald, hlušiny, že vlastne do dnešnej dobe sa žiadne nejaké pamiatky, artefakty na pravekú ťažbu nezachovali. Ale pravdepodobnosť, že sa tam v praveku ťažilo, hovoríme o mladšej dobe bronzovej, je reálna, len to treba dokázať a potvrdiť. Indície preto sú dvojaké. Na Španej doline sa našlo do dnešnej doby skoro, alebo vyše, 300 kamenných mlatov a podložiek, kde sa drvila ruda. Je proste nelogické, aby niekto trepal hore do tých kopcov kameň, ktorý mu bol na nič. Musel ho použiť na niečo. A 300 mlatov a kameňov, to je už ozaj velikánsky kus práce. Nikde inde sa toľko kamenných mlatov nenašlo. Keď už sme mali tie kamenné mlaty a keď sme mali 62 do dnešnej doby evidovaných zliatkov medi, čo je produkt tavby, pričom predpokladáme, že čím primitívnejšia doba, tým menší zliatok, tak sme sa rozhodli, že sa pokúsime dve veci dokázať. Metalografickými analýzami, že tie zliatky pochádzajú zo Španej doliny a pravekou tavbou to, že sa to dá. A preto sme postavili pec a preto sme skúsili a zatiaľ sa nám to ako tak darí. Čo bude ďalej s takýmto experimentom? Tento experiment, ak sa podarí, tak my pripravujeme zachovať túto pec a práve návštevníci Španej doliny, ktorí prídu k nám, samozrejme, že to treba dlho kúriť a není to tak jednoduché, tak to nebude na požiadanie a hocikedy, ale určite 28. apríla, to znamená poslednú aprílovú sobotu, keď otvárame chodník na Španej doline pre verejnosť každý rok, toto už bude 8. návšteva na banickom chodníku, tak vtedy urobíme experimentálnu tavbu. Čiže ľudia, ktorí pôjdu tým chodníkom, budú vidieť túto tavbu s tým, že tam umiestnime taký poster z histórie, ktorý bude vysvetľovať, ako sa to asi robilo, aby ten človek mal predstavu, čo tí pravekí ľudia, keď nemali žiadne nástroje,
mohli dokázať, lebo to je pre naše dejiny rozhodujúca vec, že z primitívneho človeka, pracujúceho s kamennými nástrojmi, sa naraz odohrala jedna civilizačná revolúcia. Je to presne tak, ako objavenie, ja neviem, Silicon Valley v dnešnej dobe a internet, tak prišla taká doba, keď oni začali používať kov. A tým pádom mali lepšie zbranie, lepšie nástroje, viacej jedla, populácia sa rozmnožila a to je ten civilizačný efekt dokázať, že tu bolo civilizačné centrum, by bolo nesmierne zaujímavé. Čiže je to dobrá správa aj pre cestovný ruch v okolí Banskej Bystrice, dá sa konštatovať, pretože budú môcť návštevníci v istých termínoch vidieť práve kútavbu medi. Na tom pracujete. Pracuje sa už mnoho rokov na tom, aby sa vytvoril geomontánny park v Bystrici a aby sa zvýšil nejakým spôsobom cestovný ruch. Lebo to je zmysel toho. Jedine, keď je cestovný ruch, tak to prináša efekt. My nevytvárame primárne zisk. Čiže my sme dobrovoľná organizácia, ktorá je založená čiste na filantropických chceniach tých ľudí, čo to robia. Financovanie naše je len z toho, keď nás ľudia ocenia a keď ako nám prispejú na 2%. Ak robíme dobrú vec, ale zisk z turistického ruchu prichádza až vtedy, keď tí ľudia tam prídu, keď navštívia, keď sa najedia, keď sa vrátia a to je zmyslom vytvárať sekundárny zisk z niečoho. Okrem teda tých aušusnických svätých omší a pravekého tavenia medí, otvárania chodníka, je ešte nejaká možno akcia pre verejnosť, kde by vás mohli ľudia vidieť alebo kde by mohli zažiť nejakú veľmi tradíciu? Veľmi zaujímavá je tá, a to je nová vec, ktorú chceme robiť, lebo v roku 2014 uplynie 250 rokov od návštevy synov Márie Terézie, to bol vtedy princ, alebo rímsky král, a potom sa z neho stal cisár Jozef II. Z jeho brata sa stal Leopold II. A títo páni navštívili v roku 1764 Banskú Bystricu, Kremnicu, Štiavnicu a medzi iným aj Španiu dolinu. Keď mala byť Bystrica kultúrnym mestom kultúry v roku 2013, tak vtedy sa robila akcia, že sa vypustilo 2000 balónov, aby sa privítali turisti. Myslím si, že je ďaleko rozumnejšie osláviť návštevu 250. výročia princov Banskej Bystrici. A Banská Bystrica aj chystá program, do ktorého sa pravdepodobne zapojíte aj vy. Tak povedzme, dúfame, že sa to podarí, lebo viete, je kríza, peniaze idú na všelijaké veci, čiže v dnešnej dobe sa veľmi snažíme o to, aby sme si túto pamiatku uctili a aby sa z toho niečo vyťažilo. Zviditeľnilo sa to po novom povie. Aby tí ľudia videli, že to niečo tu bolo a že to má dosť veľký význam. Čo teda plánujete vy v rámci no, tejto a preto, akcie? My sme veľmi, máme 160 obyvateľov a Banické bratstvo je pomerne chudobné, áno, tak my si veľké plány robiť nemôžeme. Ale pravidelne, každý rok si túto slávnu návštevu pripomíname, robí sa to prvú sobotu a nedeľu v mesiaci auguste každého roka a zatiaľ pozveme nejakých hostí, dáme taký malý spomienkový venček, porozprávame tam pár takých rečí a je banická paráda. Proste tí baníci v uniformách pochodujú s tými zástavami, s insigniami. No a na to 250. výročie v roku 2014 zatiaľ sa všetko len pripravuje, by sme chceli odhaliť na Španej doline takú slušnejšiu tabulu, ktorá by pripomínala túto návštevu. Uh-huh. Poďme teraz ešte k jednej takej zaujímavej veci, o ktorej ešte teda nikto nevie, možno okrem teda vás. Pán Dvořák, historik, natočil film v spolupráci s vami. Ešte teda neuzrel svetlo sveta v televíznej produkcii, ale teda povedzme, o čom to bolo a prečo ste sa rozhodli s ním spolupracovať. To je práve zmysel existencie toho Banického bratstva. Že to Banické bratstvo má zachovať tie tradície, ktoré tu boli, ale hlavne má priniesť pre to národné povedomie. Viete,
ja som už dosť starý, čiže ja si ešte pamätám, keď sme spievali Internacionálu a Prieseň práce ráno, keď sme prišli do školy. To sa ja pamätám. No a neviem, či ako to malo voľaký zvláštny efekt na výchovu k národnej hrdosti, ale ľudí treba nejakým spôsobom na tie ich dejiny upozorniť. O čom je ten film? A ten film je o jednej etape Banskobystrických dejín, ktorá doteraz bola známa len v takých, by som povedal, vedeckých kruhoch. Lebo nesmierne dôležitú prácu urobil pán doktor Martin Štefánik, keď štúdiom 4 roky, myslím, študoval archívne záznamy v Archivo di Stato di Venezia, čiže vo benátskych archívoch a vo florenských archívoch. A urobil jednu nádhernú prácu, ktorá mala určite mať odozvu aj vo verejnosti. A preto zhodou okolností a tým, že sa podarilo náhodou alebo šťastím dať dohromady určitú skupinu ľudí a hlavne pána historika Dvoráka a jeho 17 filmov a presvedčiť, že treba túto historickú etapu Banskobystrickej medi a jej významu dostať do povedomia ľudí, tak prišiel pán Dvořák a natočil film. A povedzme v skratke, teda o čom? Ten film hovorí o tom, že zhruba od, keď je prvý záznam je z roku 1363, keď sa hovorí, že kupec doniesol do Benátok na taubu prvých skoro 9 tón medí z Fuxina Nuova de Solio, čiže z Banskobystrickej zhuty. A odtedy až do roku 1414 sú v týchto senátnych archívoch presné záznamy, koľko medí, akej kvality, kto doviezol, ako sa spracovala, koľko sa za to zaplatilo a kde bola vyvezená a ako bola označená. A čo je obdivuhodné, že v tej dobe Benátky predstavovali mali monopolné postavenie s obchodom s produktami hodvábnej cesty a pretože Európa nemala čím platiť, tak platila len zlatom, striebrom alebo meďom. A my vieme, že ak Benátky vyvážali 600 až 1000 miliárov medí ročne, to je 500 tón, a vieme aj to, že polovica z nej, čiže 250 tón, môžeme povedať priemerne, pochádzala z Banskej Bystrice. Z Fuxina Nuova de Solio. Čiže uvedomme si, že v rokoch, keď ešte Európa bola veľmi biedná, tu existoval podnik, organizácia, financovaná kupcami z Florencie a z Benátok, ktorá zabezpečila Bystrici produkcie ťažbu, produkciu a vývoz okolo 300 tón medí ročne. Je nádej, že teda tento film sa dostane do niektorej z televízií na Slovensku, že ho teda diváci uvidia? Ja som ešte, už je film natočený, je zostrihaný. Pevne verím, že sa dostane do televízie a pevne verím, že keď poznáme filmy pána Dvořáka, že bude dobrý. Ja sa ešte na záver opýtam jednu otázku. Môžu sa stať členkami Banického bratstva aj ženy? My sme organizácia, ktorá má v štatúte to, že teda akože každý, áno, čiže nezávisle na viere, pohlaví a tak ďalej. Áno, ale áno. Áno, máte aj nejaké členky? Prezrate nám. 4 členky. Áno. Pán Sitar, ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli k nám do štúdia a pevne verím, že sme sa teda nevideli a nerozprávali posledný raz. Vážení diváci, vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť niekedy na budúce. Dovidenia.